Dnes sa spolu pustíme do témy, ktorá zaujíma každého, kto rozmýšľa, kam uložiť svoje peniaze. A povedzme si na rovinu, sen o zarábaní na nehnuteľnostiach sa pre mnohých zdá byť čoraz vzdialenejší. Keď sa pozrieme na Londýn, Paríž alebo Mníchov, vidíme ceny, ktoré sú ako z inej galaxie. Byty za milióny, výnosy z prenájmu také nízke, že ledva pokryjú poplatky za správu. A mnohí z vás si možno hovoria: vlak už ušiel, nemám milióny v hotovosti, tak sa môžem s realitami v Európe rozlúčiť. Ale to nie je pravda. Ten vlak neodišiel, len stojí na úplne inej stanici, než si myslíte. A dnes vám ukážem mapu, kde presne tie stanice sú. Vezmem vás do 5 miest, ktoré majú v roku 2025 stále obrovský zmysel pre investovanie. A nebudeme sa baviť len o suchých číslach a percentách, lebo tie si viete vygoogliť za 2 minúty. Ja vám poviem, kto sú vaši budúci nájomníci, aká je tam reálna kúpna sila, kde sú skryté pasce, do ktorých sa nechcete chytiť, a kde sú naopak príležitosti, ktoré bežný investor často prehliada. Tak si to predstavte, máte na účte 200 000 eur. Čo s nimi? Kúpite si apartmán na pobreží Španielska, zaliaty slnkom, s rizikom, že pri ďalšej kríze oň prídete. Alebo stavíte na istotu a kúpite historický byt v strednej Európe, kde stabilita a rast idú ruka v ruke. Alebo vás zláka luxusný apartmán v Portugalsku, kde sa dnes usádzajú tisíce digitálnych nomádov z celého sveta. Dnes vám predstavím top 5 miest v Európe na investovanie v roku 2025. A zostaňte so mnou až do konca, pretože mesto číslo 1 vás možno prekvapí. Je to fenomén, ktorý mení pravidlá hry pre investorov v celej Európe. Tak sa pohodlne usaďte, toto bude poriadna jazda. 5. miesto. Praha. Klenot, ktorý máme pod nosom. Začíname blízko. Praha. Možno ju mnohí z vás berú ako víkendovú destináciu. Miesto na pivo, históriu a fotky na Instagrame. Ale pre investora je to klenot, ktorý máme priamo pod nosom. Mesto má 1,3 milióna obyvateľov. No a teraz to číslo, ktoré vás posadí, viac než 8 miliónov turistov ročne. To je obrovská masa ľudí, ktorá potrebuje niekde spať. Hotely praskajú vo švíkoch a dopyt po prenájmoch je tu obrovský. Ceny sú pritom stále rozumné. Priemerne sa hýbeme okolo 3600 eur za meter. Jasné, na starom meste je to dvojnásobok, ale keď sa pozriete do štvrtí ako Vinohrady, Karlín či Holešovice, nájdete krásne byty za 3 až 4 tisíce. Vinohrady sú pokojné a zelené, ideálne pre rodiny a expatov. Karlín, to je bývalá priemyselná zóna, dnes startupové a hipsterské centrum plné kaviarní. A Holešovice? Kedysi šedá štvrť, dnes miesto plné umenia a galérií. Predstavte si, že kúpite dvojizbák za 250 000 eur. Prenajmete ho expatovi, ktorý pracuje v IT a mesačne vám zaplatí 1200 až 1500 eur. Hrubý výnos? Pokojne 5-6%. A to je v Európe číslo, ktoré len tak ľahko nenájdete. Ale pozor, sú tu aj háčiky. Poprvé, česká koruna. To znamená, že výnosy aj hodnota bytu v eurách sa vám budú hýbať podľa kurzu. Po druhé, jazyk. V centre sa dohovoríte, ale na úradoch či v banke je to boj. A po tretie, vysoké úroky, ktoré brzdia domácich kupujúcich. Ale pre vás s hotovosťou to môže byť výhoda. Menšia konkurencia. Na 4. mieste Viedeň, aristokrat medzi mestami. O kúsok ďalej, vo Viedni, hráme úplne inú ligu. Toto je aristokrat medzi mestami. Stabilita, noblesa a pocit, že vaše peniaze sú v absolútnom bezpečí. Viedeň už roky vedie rebríčky najlepšieho miesta na život na svete. Ceny v širšom centre sú 6 až 8 tisíc za meter. Prenájom je okolo 13 až 17 eur za meter mesačne, čo znamená hrubý výnos len 3-5%. Možno si poviete, to je málo. A áno, je. Ale Viedeň nie je o rýchlom cashflow. Je o bezpečnom zhodnocovaní kapitálu. Trh je tu extrémne stabilný, pretože nájomníci sú veľmi chránení a obrovské množstvo bytov je regulovaných. Netvoria sa tu divoké bubliny. Vaša nehnuteľnosť možno nezarobí veľa na nájme, ale o 10 rokov bude mať zaručené vyššiu hodnotu. Nevýhody? Nízke výnosy, šialená byrokracia a konkurencia bohatých investorov z celého sveta. Viedeň je pre tých, ktorí hľadajú bezpečný prístav a chcú, aby ich peniaze tancovali pomalý valčík, nie divoký rock'n'roll. Na 3. mieste Berlín, rebel so stabilným základom. A teraz úplne iná energia. Berlín. Kreatívny chaos, startupy, umelci,
rebelí a zároveň železná nemecká stabilita. Berlín má takmer 4 milióny obyvateľov a je magnetom pre mladých profesionálov a IT firmy. Dopyt po bývaní je tu šialený. Ceny? Na okrajoch kúpite meter za 4500 eur, no v prémiových štvrtiach ako Mitte alebo Charlottenburg zaplatíte aj 12 000. Nájmy za posledný rok stúpli o 12% a byty tu miznú z trhu v priebehu hodín. Ale pozor, Berlín má slávnu Mietpreisbremse, brzdu nájomného. To znamená, že pri starších bytoch nemôžete dvíhať ceny, ako sa vám zachce, čo tlačí čistý výnos často len na 2-3%. Mesačne teda nezarobíte veľa. Ale hodnota nehnuteľnosti rastie. Berlín odolal všetkým krízam. Tu investujete nie kvôli cash flow, ale kvôli dlhodobému zhodnoteniu. Je to mesto pre stratégov, ktorí myslia na horizont 10 a viac rokov. Druhé miesto, Barcelona. Vysoké výnosy, vysoké riziko. A sme pri meste, ktoré nikdy nespí. Barcelona. Pláže, párty, gaudí a hlavne turisti. Viac než 12 miliónov ročne. To je doslova tsunami dopytu po krátkodobých prenájmoch. Ceny sú v priemere 4600 eur za meter. Nájmy sú slušné, ale skutočná hra je Airbnb. S platnou licenciou sa hrubý výnos šplhá až k 7,5%. To je na západnú Európu extrémne číslo. Lenže, a to je veľké lenže, Barcelona je aj ukážkou, ako vám politika môže pokaziť plány. Mesto obmedzuje licencie a od roku 2028 ich v centre prestane vydávať úplne. Byt s licenciou bude zlatá baňa, byt bez nej veľký problém. K tomu pridajte závislosť od turizmu. Keď prišiel COVID, celý biznis model padol. Barcelona je pre odvážlivcov, pre investorov, ktorí sú ochotní riskovať. Je to trh typu high risk, high reward. A na prvom mieste Lisabon, európske San Francisco. A sme vo finále. Jednotkou pre rok 2025 je mesto, ktoré sa zmenilo z chudobného príbuzného západu na európske San Francisco. Dámy a páni, Lisabon. Epicentrum digitálnych nomádov, expatov a technologických firiem. Ceny v centre? Okolo 7 000 eur za meter. V luxusných prímorských oblastiach ako Cascais aj 12 000. A aj tak sa predáva. Nájom? Pokojne 22 eur za meter mesačne. 70-metrový byt vám zarobí 1500 eur, čo je výnos 5-7%. Prečo taký boom? Odpoveď je jednoduchá. Expati. Programátor z Ameriky s platom $8,000 nemá problém dať 1500 eur za nájom. Pre bežného Portugalčana s platom 1350 eur je to sci-fi, ale práve tento tlak zo zahraničia ženie ceny do nebies. Nevýhody? Ceny sú už vysoko a v podstate vstupujete na rozbehnutú party. Ale dopyt je taký silný, že Lisabon ostáva hviezdou číslo 1. A teraz záver? Takže, tu je naša top 5 pre rok 2025. 5. miesto. Praha, pre pragmatikov. 4. miesto. Viedeň, pre konzervatívcov. 3. miesto. Berlín, pre stratégov. 2. miesto. Barcelona, pre odvážlivcov. A víťaz je Lisabon, pre vizionárov. A teraz úplne úprimne. Na internete často vidíte príbehy o 15-20% výnosoch, o ľuďoch, čo kúpili ruinu a za rok z nich boli milionári. To sú rozprávky. Realita je iná. Ak v Európe dnes zarobíte 5 až 7% na prenájme a k tomu pridáte 2 až 3% na raste hodnoty, máte spolu 8-10%. A to je fantastický výsledok. Toto nie je kasíno, nie je to jackpot. Je to stabilná cesta, ako pomaly a isto budovať bohatstvo. Ak sa chcete naučiť, ako si kúpiť prvú nehnuteľnosť a ako sa vyhnúť začiatočníckym chybám, pozrite si náš kurz Real Estate Investing 101 na Luxo Academy. Tam sa učíme realitu, nie rozprávky. Ďakujem, že ste vydržali až do konca. A teraz som zvedavý na vás, ktoré z týchto miest by ste si vybrali vy. Napíšte mi to do komentárov. Rád si prečítam vaše názory. Vidíme sa na budúce, klikni na sledovanie a podporte nás lajkom.